Ideme skúšať jazdné vlastnosti tohto Touresu. Cúvame v style výbave. Ideme postupne otestovať. Cúvacia kamera super so senzormi. Máme tu drive módy, takže prvý je šport, normál a potom tretí je winter. Po dlhom čase sa mi dostal do rúk tento automat, možno že 20 rokov som nejazdil na automate, tak sa celkom aj teším. Ideme na to. Pod kapotou máme 1,5 benzín, obsah motora je to 163 koní, 120 kW, čo je veľmi slušný údaj v tejto kategórii vozidla. Aj keď si viem predstaviť, že na takú robustnú skriňu by si to možno vyžadovalo nejaký 2 litrík. Takže ideme trošku testovať aj rýchlostne, aby sme vedeli, že čo sa skrýva pod tou kapotou. Pocit v zákrute veľmi dobrý, stabilný, podvozok super, akcelerácia fajn, trošku nevýhoda, spotreba. Na diaľnici pri šetrnej jazde medzi 9-10 a v meste by to mohlo byť aj do tých 9 pri rozumnej jazde. Brzdy sú výborné. A čo na záver? No ten motor je naozaj veľmi tichý, kultivovaný. Keď mu trošku šlapneme na krk, tak naozaj je to taká trošku divokejšia jazda, ale to patrí tomuto typu auta. Za mňa super.